no. No, ešte. Príďte všetci, je tu fajn. Bude aj dlhá. Tak by sme sa s vami chceli zahrať jednu hru, ktorú určite všetci poznáte, a je to hra na sochy. A pre víťaza tu na ňo čaká sladká odmena, takže dúfam, že sa vás veľmi veľa zapojí a že si tú hru užijete. Takú klasickú, čo každý pozná. A dúfam, že sa vám to tu dnes páčilo, aj sa vám to bude páčiť, a už predávam slovo kapele Arkon. Dúfam, že vám túto chvíľu spríjemníme našim hraním. Ďakujeme. Tam som prehral stávku so sudom. Pre dve jamky zapadnuté do pálených líc prenesol som živý plot ako zlodej slnečný. Thank you.
Ďakujem pekne. Vychutnať kapelu Vierván z Kremnice a ešte neodchádzajte po ich vystúpení, pretože ideme si spoločne pozrieť prvýkrát v histórii pod holým nebom film Domov pre deti. Domov pre neobyčajné deti Slečny Peregrinovej, strašne dlhý názov, takže užívajte si, ďakujem. A občas dáme aj nejaké z tých známejších.
Ďakujeme. Brk má naklonený, brk má naklonený, brk má naklonený v tej slovenskej zemi. Odkáže, odpíše, vydržali a bude sa premietať film Domov pre neobyčajné deti slečny Peregrínovej. Ďakujem.